Puma. To dneska patit. Bože, bože, potřebujete. Aby jsem se chtěl, protože čo oslavujete? Narozeniny a mám porto dneska. Žádnou na to byl. A jaké narozeniny oslavujete? No, 38 roky, má žena a mám 22 roky. Takže vaša žena má 32 roky a vy máte 22, jo? Ano. Aha. A už koľko ste nedzigali? Toto, půl roka. A vidím stalo, že stalo nedziguje o 13 roky, 8 roky. Takže mě pekne, je pýtali o žena, že bol to. Máker, máker. A kde ste boli v tým čase celý mesiac? Áno, som bol na Pardo. A som dneska navolal na Pardo, mi som nemal čisto. Makeren. Tu je televízia Markíze, by ste sa chcel pýtať, že ste robili celý mesiac porno, koľko ste zarobali na mesiac peniaze? To je to tisíc, to ste zarobili. Ale veľmi pekne ďakujem za Robku, my koľko by čistal. Nie, nie, ja by som matka, ale tebe som jebal. Ďakujem pekne.